Kat. Šimon, nepôjdeš na bok, chcem skúsiť a ja potom, ako by to vyzeralo. Ešte trošku viac. Ukáž. Spomedzi tých kríkov. Ale poď rýchlo, poď. Pardon. A čo už točíš? Už točíme? Nie, iba... Už bolé ruky trošku. Vidíme tam mikrofón tvoj. Viem. Jaj. Že by sme to rozprávali o toto. Kat, strich, to je dlho. Klikni mi na Hanku, keď príde, hej? Kliknem. Ale máš orezaného Jula. Nesmej sa. To bolo jaké dobré už. Asi budem. Kat. Alebo čo mám... Tak Julo ostane v Suchohrade. Akože pôjde auto. Ja ešte bežím. Zinko oficiálne nemá baterku. Ježiš, mne niečo vylezlo. Ja som začal sa držať, ako mi vylezlo po tvári. Čo? Len teraz vieš, keď je ten oblak, to strašne vyzerá zle. Fakt? Hej, predtým to je lepšie. Špomenečky vychádza slnko. My life. Nie je teraz nejaké oné? Rodenie žab? No štípe na tvári. Tak nechajme ten 5. Vypni. Srnka! To je jedno, počkaj. Čo, kde? Ja ťa pozriem. Bum! Pamätáte si, kedy si dávno... Vy ste sa na ňom nesmieli. Ja mám vidieť takto? Tam zahnete doľava, potom pôjdete dlho rovno, až prídete... Aby si vládol. Ja, počkaj. Dobre, vieš trošku sa... On točí. No. Môžem? Áno. Ale vieš, na zešľadskou Hanka není nikdy. 34B. Zinko, poďme. Ideme. 34. Však 34B. to zase budem mať. Take 4. Akcia. Počkaj. Počkaj. Mňa vidno na tomto. Dole na jeho nohe.